Sme v Rokycanoch, len 12 kilometrov od Prešova. Poďte sa pozrieť na trojizbový byt so skvelou dispozíciou. Byt prešiel kompletnou rekonštrukciou, takže tu neriešite žiadne kompromisy ani dodatočné investície. Zbúraním priečky vznikol veľký vzdušný priestor, ktorý prirodzene spája obývačku s jedálňou. Je to srdce bytu, miesto, kde sa rodina stretáva, oddychuje a trávi spolu najviac času. Kúpeľňa je priestranná, s vaňou aj bidetom, takže komfort je tu vyriešený bez kompromisov. Kuchyňa je samostatná, presvetlená a má komoru, kde sa nachádza plynový kotol, umývačka, rúra aj práčka, všetko prakticky mimo obytného priestoru. Veľkým benefitom je, že k bytu prislúcha garáž priamo v cene. Pivnica ako úložný priestor a zároveň máte možnosť mať záhradku, čo robí z tohto bytu bývanie veľmi blízke k rodinnému domu. Ak hľadáte bývanie, ktoré kombinuje priestor, prírodu a dostupnosť do mesta, tento byt stojí za vašu pozornosť.